Přátelé kytaristi, vy ani nevíte, kolik těch chyb během vašeho hraní děláte a různých zlozvyků. Yes. A dnes tady jsme natáčeli s Ronym kytarovou zbrojnici a jelikož Ron je opravdu prvotřídní kytarista podle mě a má plno zkušeností ze studií, z koncertů, tak jsem si řekl, že ho vyspovídám a že nám prozradíš nějaký vlastně jako tipy, rady pro kytaristy, co by je mohlo posunout. V podstate sú to rady, ktoré sa, ako typy, s ktorými sa stretávam často a ktoré dávam ľuďom často v štúdiu, pretože sú to veci, ktoré si na prvé počutie človek nevšimne, ale častokrát sa tam vyskytujú a sú to také malé zlozvyky, ktoré... V tom studiu to je hned slyšet. Jo, takže, je to jasné. Takže kolik? 5, 6? Uvidíme, kolik bude. Tak jo, tak jdem na to. Takže sme sa bavili o tom, že si ukážeme nejaké tipy, ktoré sú ako také časté chyby a zlozvyky, ktoré ľudia robia, väčšinou sa to prejaví pri nahrávaní. A jeden z takých najčastejších zlozvykov je ten, že keď proste hráme nejaké akordy, tak je strašne dôležité tú strunu ako keby nevychýliť z jej prirodzenej polohy. Takže vlastne, keď tam položíme ten prst, ako znie to, že hovorím úplný základ, ktorý by mal byť jasný, ale bohužiaľ to tak nie je. Často sa deje, že keď niekto hrá napríklad tento power akord, tak je schopný ho zahrať takto. A proste ten rozdiel je neuveriteľný, keď máte a veci tohoto typu. Je to rozladené. Je to rozladené, ale nie je to tým, že vám neladí gitara, alebo neviem čo, ale proste pozor na intonáciu v prstoch. Proste strašne veľký pozor na to. Pretože aj podkladové gitary je strašne ťažké nahrať dobrá. A keď tie veci proste sú zahrané tak, že tie struny ani nepohnú, keď tam položíte tie ruky, alebo zároveň, keď viete, že vám tá gitara neladí tu, tak proste mať tým takú kontrolu, že proste si to trošku priladí tým prstom a riešiť akoby tieto malinké detaily, ktoré sú strašne dôležité v tom celkom obraze zvuku na konci proste. A ďalšia vec, ktorá sa zvykne diať, ako súvisí s intonáciou, je tá, že keď niekto chytí tie struny akoby príliš silno, takže vlastne on nie je ako tá struna je zatlačená veľmi, tak sa stane tento zvuk. Sa nadladí. Takže vlastne to máme vyššie, takže to znie takto. Čo je strašné. V podstate dá sa to otestovať veľmi jednoducho. A chytíme a hráme vlastne tón. A pomaličky zvyšujeme akoby intenzitu toho prstu. Až do chvíle, keď to začne znieť, teraz zle prašte, ale až do chvíle, keď to začne znieť a tam si uvedomiť, kde je tá hranica tej sily, ktorá stačí vyvinúť na to, aby tá struna uhrala. Takže v podstate ako ísť úplne z ničoho, mať iba položený prst na tom. A zistíte, že stačí strašne málo na to, aby tá struna znela. Takže ľavá ruka môže byť úplne voľná. A ešte ma napadá, kde je ideálne miesto vlastne dať ten prst ako za pražec alebo mezi pražce? A mne príde, že niekde tu. Toto je pre mňa ideálne miesto. Akože v strede to mi príde ďaleko. Ja som za pražec, ako tu. V podstate akoby na hrane toho, aby som si to už netlmil. Lepšie to ladí. Lepšie to ladí vždycky. Ale ide o to, že tu je akoby medzi akoby tými pražcami, tak je veľmi ľahké to stlačiť silno tu, aby to neladilo v tom strede, ako pri kraji, pri tom pražci, pretože proste to je to tvrdšie, no to proste nepohne. Jasné. Takže z hľadiska toho ladenia je podľa mňa lepšie to držať akoby čo najbližšie pri tom, bez toho, aby sa to tlmilo, aby sme nešli cez. Takže tu už sa to zatlmuje. Takže proste niekde tu. To je podľa mňa ideálne miesto. Tak nejaký ten typ číslo 2, ktorý by sme si mohli dať, je akou intenzitou hráme pravou rukou. Máme rôzne žánre, ktoré si vyžadujú rôzne akoby, zvuky. A keď by sme napríklad chceli niekoho, aby hral proste riff typu ten zvuk vychádza z toho, že proste do tej gitary musíte hrať fakt silno. Je to nie ako silou, ale skôr taký švihom, kedy proste tá struna sa vychýli zo svojej prirodzenej polohy až niekde sem a potom vlastne ju vystrelíte von vlastne. Takže týmto sa určuje vlastne hlasitosť hrania, ako veľmi vychýlim strunu z jej prirodzenej polohy. Takže môžete to urobiť tým, ako silno sa drží trsátko, čo znamená, že keď budem držať silno a prejdem cez tú strunu, tak proste ale zase začne byť ruka křečovitá a začne to byť nepríjemné. Takže preferujem robiť to proste švihom, proste to proste a má to svoj zvuk a potom sa dostávame
k problému, ktorý môže vznikať takýmto silným hraním. A to je ten, že keď strunu brnkneme veľmi silno, tak prestane ladiť. Sa nadladí v podstate. Si zostane tento efekt. Takže nájsť tú hranicu, kde je ten sweet spot toho, že tá gitara proste znie akože tak, ako by sme si predstavili, že takomto nejakom riffu by mohla znieť. Ale zároveň stále ladí. Takže ono to nie je maximálna sila, maximálny švih, ale je to proste tak nejaký ten sweet spot proste v tom strede toho. Proste také niečo, no. A ešte ukáž vlastne ten protipol, keď niekto hrá fakt slabúčko. Jo, a potom vlastne, keď sme chceli hrať takýto riff, ale zároveň by sme hrali potichu, to by to znelo nejak... A teraz silno. Tretí tip, ako vlastne je to také jednoduché cvičenie, ako sa naučiť bendovať správne. Vyťahovať struny. V podstate, keď chcete bendovať, tak sú rôzne spôsoby, ako to robiť. Ja mám radšej, keď si to držím akoby viacerými prstami, tú strunu. Ale to cvičenie spočíva v tom, že napríklad hráme tento tón a chcem ho bendnúť sem. Takže vlastne ja ten tón zahrám, vyťahnem strunu, poviem si to, ako som nehral. A ozval som tento tón. A vlastne tá intonácia medzi tým musí byť taká istá, ale nerobíte to s tým, že... Pretože to si viete jednoducho doladiť. Ale keď to máte, tak to musíte vedieť trafiť akoby presne tou rukou a musíte vedieť, kde je ten bod, kde je ten ďalší tón. Teraz to bolo vysoko napríklad. Teraz to bolo skoro dobre, trošku nízko. Tak nejaké. Že to vlastne dostať akoby do tej pamäti tých svalov. Presne. Ide o to, aby sme sa nespoliehali na to, že budeme vždycky dokonale počuť gitaru v kontexte voči nejakému akordu, ktorý ide pod tým, ale ide o to, aby sme to mali pod kontrolou tou rukou ako fyzicky, aby to nebola typovačka proste, aby sme ako silou proste vedeli, že kde to presne je. A potom vlastne sa dá na to veľmi pekne cvičiť aj to vibráto vlastne potom. Pretože... A proste to akoby kývať okolo toho tónu. Vibráto v tom bandu je vlastne dosť ťažké. No? Je strašne ťažké. Pretože vlastne sa deje to, že my sa snažíme akoby byť nad aj pod tým tónom, aby ten výsledný tón bol ten správny. Takže... Takže sa snažíme akoby stále byť ako dokola. Skús to teda mohlo vibráto zahrať ako pomaly veľmi, aby sme chápali. Jo, tak skúsme teda to... Je to vlastne dostať sa na ten tón a potom hore a pod neho. Hej, a hore pod neho, aby sme boli tam... Aby on bol v strede vlastne. A ono to vlastne, je to aj taký cheat v rámci toho, keď ten tón netrafíme, tak je strašne jednoduché odoladiť vibrátom. No jasné. To je úplne skvelé, pretože proste keď sme zle a vieme, že hráme solo a je to vedľa, je to nízko, tak spravíme a sme zase, je to v poriadku. Ešte ideálne Zagvald to rieši tým, že robí vibráto cez 3 tóny. A tam sa zachrání všetko, takže to, že nikto nevie, ktorý tón sa vlastne snaží hrať. Jeden z ďalších typov by mohol byť ten, že keď potrebujeme hrať jednu strunu, ale sme na koncerte. Nemáme čas sa sústrediť na to, že pravá ruka bude hrať iba tento jeden tón, aby sa trafili do toho Gčka, takže potom zniejú ostatné veci. A strašne super, úžasná vec na podklady a na celkové ako čistejšiu hru je naučiť sa to tlmiť ľavou rukou. Takže vlastne môžete chytiť a spraviť, že a nič nám nehrá, ale pravou rukou hrám celý čas cez všetky struny. Ale dáme si tam tento tón napríklad. A
A ono sa môžu robiť tieto veci ako medzi tým, ktoré, keby sme sa snažili hrať ako... Tak to znie trošku zvláštne. Takže to je tiež ako dosť podľa mňa... Tlmenie proste. Tlmenie akoby ľavou rukou je ako veľká časť mojej hry podľa mňa, pretože na svete je často, že máme proste maty tohoto typu. Keby som ako nevedel si, že vlastne to sa teraz momentálne deje v tomto divnom akorde, to je nejaký F maj, že to Dčko neznie, tu nám to znie, tu nám to znie, Ačko nám neznie zase. Takže môžem chytiť takýto akord a úplne v kľude ho práve rukou zahrať ako cez všetky struny. A proste, teraz som to nezahral úplne najčistejšie na svete, že? Ale proste ten princíp toho, že znie to, čo má, tam je. Zbytok máš vytlmený proste do prstami. Hej, presne, že vlastne to robím úplne celý čas, že vlastne keď mám aj normálne power akordy, tak ja vždycky idem pravou rukou cez všetky struny, úplne vždy. Ďalší tip mi mohol byť princíp nastavovania high gainov. A vlastne môj high gain nie je zas také vysoké skreslenie, môžem si to ukázať názorne. Keby som pravou rukou nehral silno v tejto chvíli, tak tá gitara by znala nejak... Nejak takto. A toto je v podstate môj úplný high gain, ktorý mám na sedmičkách. Neznie to ako high gain podľa mňa. Až do chvíle, kým sa nespraví... A že v podstate ja sa snažím aj v tom high gaine stále mať miesto na dynamiku v mojom hraní. Takže v podstate, keď potrebujeme fakt ako veľké skreslenie, tak to z veľkej časti stále sa snažím robiť akýby pravou rukou, aby som mal tú kontrolu nad tým zvukom stále v právačke. Takže proste ako neprehnať ten gain do levelu, že to znie proste ako motorová pilka, aj keď hráme potichu proste. Takže potom vlastne už nemáme kam ísť a tá dynamika sa strašne zmenší a nemá to žiadny headroom. Takže toto by mohol byť taký dobrý tip, ako si nastaviť skreslený zvuk. Ďalší tip je, že keď si ladíme gitaru, tak by bolo podľa mňa správne ladiť tú gitaru v intenzite, v akej budeme hrať. Pretože, ako sme si povedali predtým, keď proste hráme na tej gitari takto, tak to ladičko to vylezie hore. A keď viem, že budem nahrávať časť, ktorá bude znieť nejak takto, tak tú gitaru proste si trošku podladím a vlastne počas toho, ako hrám, tak sa vlastne snažím naladiť ten tón správne, ale počas tej hry nie, že zahrám tón jemne, doladím si to a potom začnem hrať a budem robiť, pretože to bude oveľa, oveľa vyššie, ako by to malo byť. Takže v podstate do tej ladičky je podľa mňa strašne super hrať proste intenzitou, s ktorou budeme potom hrať aj v budúcnosti na ten nástroj. Takže to si myslím, že je veľmi dôležité pri podľaďovaní hlavne, pretože keď máte normálnu gitaru s normálnym scalom v dropcečku, tak je to väčší problém a vlastne tam je veľmi dôležité si kontrolovať intonáciu pravou rukou a vlastne tou silou, ako zahráme. Ale viete to vyriešiť už trochu do určitej miery tým, že to vlastne trošku podladíte. Kompenzuješ vlastne. A proste to kompenzovať trochu. A to isté, že Gčko je väčší problém, že... Tak v podstate akoby hrať fakt nahlas, keď to ladíme. Alebo nie nahlas, tak ako budeme hrať. Takže keď proste vieme, že budeme hrať úplne potichučky, tak si to naladím na to tiché hranie. A myslím si, že to je vec, čo by mohla pomôcť veľakrát v rôznych livekových situáciách, kedy človek proste nemá veľmi kontrol nad tým, ako veľmi hrá, proste tam hádža vecami a skáče a tak. Takže tedy je dôležité si tú gitaru proste naladiť správne, aby z toho nebola nejaká strašne rozladená divná vec. Takže to boli tipy odo mňa a ďakujem, že ste si to pozreli až do konca. A sledujte Kytarovú zbranicu.